Ako vyzbierať vyše 32 tisíc eur pre Postbellum? Venujú sa téme, ktorá nie je úplne známa ani populárna. A počas COVID krízy? A ako sme sa dostali až sem? Musíme sa vrátiť do minulosti. Občianske združenie Postbellum dokumentuje príbehy pamätníkov totalitných režimov tak, aby sa na ne nezabudlo. Klasická zbierka v uliciach tento rok nepripadala do úvahy. Potrebovali sme preto úplne inú stratégiu, iné formáty a podstatne viac času. Aj cieľ bol tento raz úplne inde. Vedeli sme, že obmedzený rozpočet a nepopulárna téma nám nedovolia osloviť všetkých. Dôležité preto bolo zamerať sa a vzbudiť záujem u tých, ktorým dianie v spoločnosti nie je ukradnuté. K ním sme prinášali rôznorodý obsah a komunikovali ho z rôznych strán. Vychádzali sme z toho, že ľudia nepoznajú poriadne históriu a ľahko tak naletia tým, ktorí minulosť prekrúcajú. A pravda drží smútok. Rozhodli sme sa vytvoriť protipol k alternatívnym historikom a ľuďom priniesť skutočné príbehy tých, ktorí dnes prekrúcanú históriu naozaj zažili. Ukázať ľuďom, že má cenu zaznamenať ich príbehy, než navždy zmiznú. Aby minulosť nemohol už nik spochybniť. V hlavnom imidžovom videu sme tému otvorili príbehom hrdinu Vladimíra Strmeňa. Do bojov Slovenského národného povstania som sa zapojil, keď som mal 17 rokov. Umiestnili sme ho na sociálne siete a sledovali, ako ho postupne zdieľa vyše 50 influencerov. Spochybňovanie minulosti je jedna vec, no prítomnosť tiež nie je vôbec ružová. Postbellum si pripravilo unikátny prieskum medzi mladými, z ktorého vyskočilo niekoľko veľmi znepokojivých zistení. Práve tie nám pomohli tému rozvíjať ďalej. Výsledky prieskumu sa dostali do novín, televíznych aj rozhlasových správ či do podcastov. Celá aktivita bola odštartovaná Dňom vojnových veteránov, ktorí si spolu s nami pripomenuli mnohé osobnosti verejného života a pridali výzvu na podporu Postbellum. K odkazu SMP pristúpili s rešpektom a my sme radi, že sme v nich našli oporu. Aby minulosť nemohol nik spochybniť, potrebovali sme ju ukázať atraktívnym spôsobom aj mladšej cieľovej skupine, ktorá nesleduje klasické médiá. Ja to viem z rozprávania svojich starých rodičov, keď dedo bol partizánsky veliteľ, ktorý mal celú jednotku, 200 ľudí pod sebou partizánov a boli v horách. Potrebovali sme influencerov. Existuje dokonca jeden, ktorého sa táto téma bytostne dotýka. Príbeh Michalových starých rodičov je iba jedným z mnohých príbehov SMP. A ďalšie si Michal a jeho dvaja kamaráti zo stand-upovej scény porozprávali, keď nocovali v jednom z partizánskych bunkrov. O všetkom sa samozrejme delili aj v príbehoch na Instagrame. Sme radi, že sa aj v časoch, keď všetky firmy bojovali s obmedzeniami, niektoré rozhodli umiestniť do svojich prevádzok naše pokladničky a pomôcť nám tak s našou zbierkou. Spolupráca s kultovou značkou Bratiska mala zaujať mladých mestských ľudí. Moderní lokálpatrioti tak vzdali hold skutočným patriotom. Samotní veteráni SMP zapozovali v mikinách s miestami, na ktorých bojovali a výťažok z predaja kolekcie príbehy SMP išiel na dobročinné účely našej organizácie. Startlab je vynikajúci na crowdfunding nových projektov a dobrých nápadov. Ten náš bol trochu odlišný. Milí rodičia, milí pedagógovia, prihováram sa vám ako matka a v týchto ťažkých časoch aj ako čiastočná učiteľka. Posledné mesiace so znepokojením sledujem, čomu sa naše deti venujú na školách a radosť mi to teda nerobí. Preto by som vám rada predstavila úplne novú, ešte nevydanú učebnicu dejepisu, ktorá môže vzniknúť aj vďaka vám. Požiadali sme ľudí o príspevok na nevydanie pravdivej učebnice dejepisu. Napísali ju kolektív internetových autorov a aby bolo všetkým jasné, prečo nikdy nesmie výjsť, spravili sme aj jedno odstrašujúce video. Ultimátny kompilát s pochybňovačou histórie evidentne zabral. Okrem toho, že ľudia začali prispievať, začali nás popierači aj nahlasovať a dva dni pred skončením zbierky sa im tak podarilo zablokovať reklamný účet Postbellum. Namiesto konca kampane sa však stalo niečo nečakané. Zdvihla sa vlna zdieľania a zbierka chytila druhý dých. Vďaka fázovaniu kampane a rôznorodým spôsobom, ako osloviť potenciálnych prispievateľov, sme s investíciou 6500 eur vyzbierali 32 500 eur